4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Takže čaute, práve som na ceste do Popradu za Gamom, keďže chceme natočiť pár videí a no, už to práve akurát hlasia. No takže a rozhodol som sa tieto 2 dni, čo budem s Gamom vám vlogovať, možno aj 3 dní, keďže on ešte potom ide do mňa do Raslavíc, takže takto no a už som teraz za chvíľu v Poprade na stanici, takže už idem, lebo už mi toto hlasia. Majte sa. V stanici a vôbec neviem, kde mám ísť, ale pohoda, hej. Gamo, prosím. Pomôž mi, neviem, kde som. Dámy a páni, takto sa hrajú šachy naživo, hej. Ide epický battle. Chceš vidieť ten premyslený útok? Teraz čekuj, hej. Vyzerá to na šach. Že by som dačo obetoval. Ja ti tak pekne. To je pocit, keď už je, že si v ríti. Fúha. Ale ja už viem presne, čo spravím. Toto bude normálne bang. Máš šach zase. Čo spravíš? Presne, to som chcel, aby si aj spravil, lebo pozri čo. Počkaj, nie. Nie, to si zničím a ja dám mu. Ty si taký sráč. Ja som presne nevedel, že si to nevšimneš. Ja som presne vedel, že nezabiješ mi damu a to si nevšimneš, že ja mám šach. Ja som ti tú damu tak chcel zabiť. Gedrekt. Ja som si nevšimol svojho kráľa. Odpočívaj v pokoji. Počkajte, ideme dať replay tejto situácie. Pozerajte, čo zrobil Miško. Prvé, on chcel zabiť moju damu, ktorú mám tam, lenže neurobil to, lebo nechcel obetovať svoju damu. Za ten čas som si ja všimol, že ja mám šach a samozrejme som to nepovedal, čiže Miško bol u riti. A ja som to stále hovoril. A tuto dámu posunul sem. Čiže keď ju posunul iba tam som prešiel kráľovi. A šach má. Svedkovia Jehovovi, vítam vás na dnešnej kazni, v ktorej sa naučíme, ako je mesto Poprad v popiči. Gama boli riť, ju mám natiahnutú. A prečo si ju natiahol? Lebo veľa piješ. Keby si nepil, nehral by si basketbal, keď ho nevieš hrať a nenatiahol by si riť. Ale keďže my v našej farnosti pitie veľmi podporujeme, aj keď je 40-dňový pôst a mal by si dať len 1 podecák denne, čo si porušil, ale aj tak ťa v našej farnosti radi privítame. Keďže veľa piješ, to znamená, že si pič. My máme radi, ak v našej farnosti sú veľa pičov. Preženajme sa, svedkovia Jehovovi na znak alkoholu a majte na mysli, pite s rozumom. Tak, večer ako sme prišli z Popradu do Gama, tak sme už vlastne nič nenatáčali, naopak sme ponocovali, takže sme ráno len tak stihli vlak, ktorý nám išiel do Kežmarku. Ozve sám vo vlaku, čaute! A dobré ráno, hej, už je druhý deň. Dámy a páni, už sme s Gamom v Kežmarku. No, Čauko. Tuto pred Lidlom, kde je ten Lidl? Tam to je tak, kde, no proste pred Lidlom. No a ešte čakáme na Štancla, ktorý by mal prísť na krásnej vlešenej Audine. Aha, počkaj, to je Štanclové auto, čekuj to. Už poraz prišiel, už je tu, omg. Sa chválil, že si umie Audi, že keď to budem vlogovať, takže som zvedavý. Hej, umil si ho. Hej, umil si Audi? Včera dal fotky na Instagram. Ty kokso, no dobře. Víte, kto ide. Kto tu zaparkoval. Jaké polské značky. Počkaj, mu zrobím fotku. Sedím vpredu, hej. Fakt si tu Audinu umil. Páni, posledné kolo sa začína. Stav je zatiaľ taký. Gamo je 3. a 2. a tu Tomáš 1. No. Poď. Ale čo ho nedáš? Nedáš ho. Nedáš. Tam, aha, do Lieviku. Kámo, už nedám. To ríči. No. Jeden mod a máš remis
Jeden bod a remizu a... Jeden bod. Netrafíš! Nie! Áno! Druhý som. Ale to ešte není koniec, to vás trvá hra. Pokračujeme ďalej. Čo zase kupuješ? Čau, kamo. Čauko. Pozdrav. To čo zase vyberáš? Džus, Juice. zdravý džus, ale Ja som zobral tak akurát kopolu jednu, bol som smedný. Tu Rafaelo, pre nás. Tak, Za 3 eurá. 3 eurá dostalo? No v pohode. No poď. Ty kokos, jaký koš. Toto je mega dobré. No presne toto celé ber a ideme. To bereš celé? Gámo, bereme tie najlasnejšie čipsy za 52 centov. Hej no a? YouTube money. Si môžeme dovoliť. Nakúpené, jak sa vraví. Hop, spapaj to. Už to počujem. Aha, thank you. Akože v pohode. Taká zahrz drobných. Šikujte to, v kerej riti sme s našim krásnym už nečistým Audi. Gamo špeciál bude zaujímavo tichý. No, oni tam natáčajú špeciál Gamov za 1500, aj keď už poviem nejaké, dokým ho vydá, už bude mať 2000 a ja sa to idem takto prejsť po lesíku trošku. Ježiši, si to trošku vyčilovať. Tuto ako popravde, neviem ani kde sme v Riti, niekde za Kežmarkom sme, hej. Ale je to pekné jazero a mega pekný výhľad, vidíte tam vzadu Tatry, to je proste mega dobré, oni tam vzadu sa už hádajú. Čo chlapci? Ani ich nie je vidno. Idem späť k ním. Kámo, to mi ver. Z Gama sa stal youtuber. Dobre, stačí. takto vyzerá postihnutá kačka, keď spiera, ty kokos. Dobre. A že nie je to pevný rad. 3, 4. Dobre. Toto je pre ten prank? Nie. Začne. Toto je len začiatok. Ako to sa reálne mohol aj preskočiť. Reálne môžeš byť sama prejsť, hej? Vlastne, hej no. Rebel! Zchýňam sa nohu! Nie. To ma drží nad vodou. No a ideme hen, kým to prejde, tak pôjdeme hen. A to tam čo je vlastne? Kámku, akú fotku ti zrobím? Kľud, čakaj, ti zrobím fotku. Gabo, poznáš cestu domov? Poznáš cestu domov? Hej, čaute. Čau. Čau Gamo! No takže také výlety spoznámenia Kežmarku už máme za sebou a teraz ešte máme koľko hodín, dokým nám ide vlak? 2 hodiny skoro, dokým nám ide vlak, tak už sa len takto vozíme v autičku a spoznáme nové ulice. To s Tomášom a Gamom. Gamo, ani ťa tam nevidno vzadu. No a ešte sa vám zabudol povedať, mali sme v Kežmarku vodnú, ale to bola taká vodná, ty vole, že hodinu sme ju rozťahávali len, čiže čistý vzduch sme ťahali, už nás hlava bolela a po hodine nám to začalo ísť, hej, ale to už chápeš, hlava ťa bolí z toho vzduchu, čo ťaháš, tak sme sa nakoniec za to vystrali, no a teraz sa takto prechádzame. Miško, aha. Ide. Chlapci, ako? Parádne. Jak sa máte, chlapci? Čo by ste chceli odo mňa? Ty nechcel? Ty debil, čo robíš? Doškrabeš mi okno, ty kokot. Chlapci, čo stopujete tu, ha? O takom čase? Máte o niečo záujem? Čo predávate, huby? Počkaj, pôjde auto. Chceli by sme
pozeraš tam chcel? A my sme mysleli, že ideš takéto riti, hned. Kde ste boli? No, sme šťali. Ja som vás hore čakal a vy nikde ste mi ušli. No ne, to komu ušiel, ty vole. Daj mi kofolu. No takže čaute, už je ďalší deň, včera sme už nenatáčali, pretože už sme prišli domov fest unavení po tom Kežmarku, kde sme vlastne spoznávali Kežmarok, by sa to takto dalo povedať, boli sme asi v každej časti toho Kežmarku a úplne mega sa povozilo na aute, čiže týmto zdravím Tomáša, jeho kanál máte tiež v popise videa, Stancel Graphics, no a takto, Gamo tu teraz nie je, som tu sám v jeho izbe. Ale on sa už musí zbaliť, pretože za chvíľu vyrážame späť do Raslavíc, keďže ide do mňa aj Gamo na 2 dní, takže takto, no okej. A tam je. Čekujte. Ja sa balím puse. Balí sa, makaj, bo už nestíhaš. Som včera na vlak. Hej no. No okej, majte sa zatiaľ. Ozveme sa vám možno na ceste, neviem. Čaute.